máme, aj keď nejakých pár mesiacov dozadu, keď sme s pánom Slovom telefonovali a Lánári má, že dojdete k nám na konferenciu, ja som veľmi raz súhlasil, nie som to prvýkrát, aj keď teda to posledné moje vystúpenie je hodne dávno. Potom som si pozrel, keď som teda neprozreteľne slúbil, že prídem, tak som si potom pozrel program, že čo tu je od prednášania, že ja tu budem tak nejak vypočovať z toho všetkého strojársko, organizačno, IT a neviem čoho všetkého. Ale v každom prípade to strkovanie je orientované na spracovanie niečo. A strojári naokolo toho má zmysel až vtedy, keď začneme s tými formami a s tými strojmi, čo si robiť a vyrábať. A to sú plasty. Názov tej prednášky je taký popularizačný alebo populárny moderné trendy v ekologizácii plastových dielov. V princípe, keď sme sa s pánom Svobodom bavili, hovoril, však vy už máte nejaký nový materiál a je istým spôsobom progresívny a tak ďalej, príďte ho spropagovať, predstaviť a tak ďalej. Ja som si povedal, že neurobím tú prednášku čisto ako PR firmy a PR toho nášho výskumného týmu, ktorý už nie málo rokov sa venuje práve ekologickým riešeniam v oblasti plastov. Ale povedal som si, že skúsim tým strojárom, plastárom a všetkým tým okolo toho povedať niečo, že aj prečo vlastne ideme do nejakej ekologizácie a kde sú tie tlaky na ekologizáciu a čo vlastne dnes ten svet od nás chce z toho pohľadu materiálovej výroby, ako celé súvisí s legislatívou v Európskej únii a čo vlastne chceme robiť a čo musíme robiť a či to vôbec má zmysel a ak to má zmysel, tak prečo to má zmysel. Lebo robiť niečo, aj to, čo som tu počul, tie dve prednášky, mňa mrzí teda, že to nebol včera, ale musel som byť niekde inde. Tak aj tá posledná, čo mal pán Svoboda, je o tom, že ten človek, ktorý niečo má robiť a má to robiť kvalitne a dobre, mal by byť pozitívne motivovaný a mal by byť nejakým spôsobom v súlade s tým, čo robí, aby to malo zmysel. Takže aj preto ten začiatok prednášky bude taký možno trošku všeobecný a trošku chcem poukázať na to, že prečo chceme ísť novými materiálmi do výroby finálnych výrobkov a ktorým smerom by sme mali ísť tej spleti všetkých možných ponúkaných rôznych riešení, kde na nás vyskakuje z internetu a neviem, z akých všelijakých propagačných letákov, milión všelijakých materiálov a všetky sú samozrejme super perfektné a najlepšie. Takže poďme sa na to pozrieť. Ja začnem úplne tak všeobecne, ale veľmi stručne. Prechádza sa dnes no to už niekoľko rokov samozrejme dlhých na tzv. Cirkulárnu ekonomiku a nikto nepovie, že čo to vlastne je a čo to, aký to má zmysel, všetci len tvrdia, že celá cirkulárna ekonomika je recyklácia. Tak sa poďme na to pozrieť. Aby sme vedeli, čo je cirkulárna ekonomika, poďme sa pozrieť na to, čo bolo predtým. To bola a ešte stále v mnohých prípadoch je lineárna ekonomika, veľmi rýchlo. Získavanie zdrojov surovín a energií, keď chceme začať niečo vyrábať, výroba tovaru, distribúcia, rozvezieme, niekto si to kúpi, ako hovorí jeden môj kamarát, každý tovar si nájde svojho tupce, takže všetko, čo sa vyrobí, sa dá niekde aj predať. Potreba používania a tak ďalej. A v lineárnej ekonomiky ten klasický model je, keď sa niečo pokazí a prestane slúžiť a už sa to nedá použiť, odpad. No a v minulosti, alebo aj v súčasnosti, žiaľ ešte častokrát, čo s odpadom? No, buď na skladku, alebo spáliť. To sú tie dve lepšie alternatívy. Tá jedna horšia, ktorú nechcem ani spomenať, je hodím za chrbát a myslím si, že už to neexistuje. Tak o tomto sa nebáme, to akože neexistuje. Dobre? Ani jedno nie je dobré, ani druhé nie je dobré. Skladka, spaľovanie, ono to vyzerá ako, že sú to dve rôzne veci. Ale tak, jak sa hovorí, že tie dve krásne slečny dvojičky, že sú ako dve hrozná. A jedna hrozná, aj druhá hrozná. Čiže aj skladka je hrozné riešenie, aj spaľovanie je hrozné riešenie. Poďme na cirkularitu. Tie prvé schémy cirkulárnej ekonomiky boli vlastne nič len ohnutý ten lineárny tvar, čiže výroba, distribúcia, spotreba a tu vstupuje nový prvok. Nie zahodiť, keď sa to pokazí, ale opraviť, znovu použiť a tak ďalej, čo samozrejme dáva zmysel, ale viete, nič netrvá väčšina, ani opravovať to nekonečne nemôžete. Keď už som povedal tie dve dvojičky, jedna hrozná, druhá hrozná, čiže nič netrvá väčšina, ani láska k jednej slečne, ako hovorí klasik, takže čo potom? Tak aby sme dnes nechodili na skladku, tak tvrdíme, že ideme recyklovať. Dnes spásonosná vec, že si nás tlačia do toho,
vo blízko, vo všetkom chceme mať 10, 20, 50, najlepšie 100% recyklátu a najlepšie PCR, aby sme urobili ekológii zadost. No a potom, keď všetko zrecyklujeme, ideme naspäť do výroby a toto je tá cirkularita, vyzerá to geniálne a v princípe takto, jak je to nakreslené, sme vymysleli perpetuum mobile. Zabudli tam na začiatku, už teraz našťastie sa to tam dokresluje, zabudli tam nakresliť, že aj ten štát musí nejak vyzerať, čiže tu niekde sme museli aj do toho kruhu dať nejaké zdroje surovín, energie a podobne. A potom tam zabudli dokresliť, že žiadna recyklácia nejde na 100% a že tu je nejaký malý zbytkový odpad. A všetci, to také maličké to tam bolo vždy nakreslené, ale keď si predstavíte, že dnes je ročná produkcia plastov okolo 400 miliónov tón, tak to maličké percento je hodne veľké číslo. No dobre, a ten zvyškový odpad, či už je malý alebo veľký, a čo s ním, keď už nejde recyklovať? No tak zase tie dve hrozná, hej? Čo sme spravili s ekológiou? To, že sme tu v tom kruhu zadržali ten materiál na nejakú dobu, ale potom aj tak ide von. Za všetko môže ten recyklačný sektor, lebo ten potvora to nevie urobiť na 100%. Tak sa poďme teraz pozrieť na ten recyklačný sektor, že keď ten za to môže, že nie sme totálne cirkulárni, tak je problém. Poďme sa baviť teraz už prevažne o plastoch. Náročky hovorím len o plastoch, ale prevažne o plastoch, lebo to platí aj o iných materiálov. A všetci tvrdia recyklácia. Recyklácia v podstate sa dá rozdeliť do niekoľko typov. Tá štandardná, ktorú všetci veľmi dobre poznáme, je materiálová recyklácia. Existuje aj energetická, hovorí sa tomu nie recyklácia, ale energetické zhodnotenie odpadu. Po slovensky aj po česky. Po slovensky spalovanie, po česky spalování. Ale je to to isté. Chemická recyklácia, k tomu tiež veľmi krátko poviem. A v poslednej dobe konečne sa hovorí aj o biologickej recyklácii, ako teda nie už len o ukladaní biologického rozdeliteľného odpadu, ale o recyklácii. A napriek tomu, že sa o nej hovorí v poslednej dobe, je to najstarší systém recyklácie, aký vôbec existuje. A existuje jedna firma, ktorá je ako recyklátor najväčšia vôbec na celom svete, ktorá recykluje už veľmi dlho a tá firma sa volá Príroda. Hej. A funguje systémom biologické recyklácie. Prvé zmienky sú v takej veľmi hrubej knihe, kde bolo písané, že prach si a na prach sa obrátiš, to je biologická recyklácia. Hej. Takže naozaj je to veľmi stará a dobre zavedená firma a funguje geniálne už niekoľko miliónov rokov bezodpadovo. Hej, lebo všetko, čo vyprodukuje, aj naspäť zužitkuje. Veľmi téma materiálovej recyklácie. Jediný zdroj všetkého, čo my máme na tejto planete, je naša planéta, čiže príroda. S nej čerpáme suroviny a energie. Zo surovín vyrábame spracovaním nejaké výrobky, tie následne používame, využívame, spotrebovávame. Na konci samozrejme, jak bolo povedané, vznikne odpad. Pri materiálovej recyklácii ešte nejaká fyzikálna úprava, teda pozbierame všetok ten odpad a vraciame to naspäť do výroby. Je to recyklácia? Čo myslíte? Je tam cyklus? Preložme si slovo recyklácia. Recyklus. To znamená, že obnovujem cyklus. No dobre, a kde som začal? Tu. Otázka, vrátil som sem niečo? Pozor, ale do prírody. Ale tým odpadom som obnovil nejaký cyklus? No, figu borovú, sem som nevrátil nič. Vrátime sa k tomu ešte. Poďme sa teraz pozrieť na materiálovú recykláciu plastov. Ja viem, že na to tak žmúlite, že aké maličké tu tam nakreslil, však plátno má dosť veľké, počkajte, ono to narastie. Čiže začneme výrobný cyklus. Náročky som tam nakreslil z Trekolis a dal som tam jednotku 100, dajme tomu, že 100 tón. Na začiatok zoberieme, kúpime 100 tón plastov a ideme vyrábať. Vyrobíme nejaké perfektné výrobky. Švihneme žarovným prútikom a všetci na zemi budú totálne zodpovední, poctiví, do bodky splnia všetky pokyny, ktoré dostanú a celých 100% pokazených, zlých, použitých výrobkov vyzbierame celých 100. Všetko to vyčistíme, pomylieme, vyseparujeme a dostaneme 100 tón recyklátu. Má tento recyklát isté vlastnosti ako tento? Nie, pretože to tak nefunguje. To znamená, že
Môžem z tohto recyklátu vyrobiť také isté výrobky tej istej kvality? Môžem to len mierne pokaziť, to znamená, že dajme tomu, že som ochotný upustiť niekde od vlastnosti, nejakú drobnosť, takže toto musím zmiešať s virgin materiálom, aby som dostal aspoň ako tak dobré výrobky. Tá bežná miera kombinácie recyklátu s fresh materiálom je si tých 20 až 40%, už potom to začína byť veľmi zlé, aj tých 20-30% je optimistických, tak 20 plus 30 je 50, deleno dvomi 25, tak dajme tomu, že 25%. No dobre, ale ak toto má byť 25% a dám k tomu 75% fresh materiálu, tak ja nezačínam ten ďalší cyklus so 100 tonami. Čiže, a zase budem poctivec a zase vyzbieram a mám na konci dňa 400 tón recyklátu a to som urobil ešte len jeden recyklačný cyklus. A zase 25%. A na konci nemám 1600 tón, ale to som len 3-krát zrecykloval. Tomu sa hovorí geometrický rád. Toto tvrdia všetci recyklátori, že to je cirkulárna ekonomika. Vidíte tam niekde cyklus, ja tam vidím špirálu. Či sa mýlim? Potrebujeme po 3 recyklačných cykloch znásobiť ten odpad tak veľmi? Alebo ten materiál? Potrebujeme my po 3 cykloch zo 100 tón 1200 tón? A kto to kúpi? Tak rýchlo ten trh nerastie. Čiže, ak si poviem, že tých 1200 je top, takže môžem vrátiť z tých 1600 len 400, a čo s tými 1200 tónami? A sme tam, kde sme boli. Čiže dosiahli sme len to, že tá špirála nám absorbuje nejaké množstvo materiálu, chvíľu to bude do seba naberať, kým sa to celé nenaplní, a potom sme tam, kde sme aj boli, len nie teraz, ale o 20 rokov, alebo o 10. Alebo, ak nás Únia donúti recyklovať z tých 30% 80%, tak tam budeme oveľa skôr. Spomeňte si 2 roky dozadu, keď Čína zavrela trh s recyklátom a prestali kupovať recyklát, tak Európa začala to kryť vo vlastnom recykláte, len 30% sa recykluje v Európe. A vyriešili to geniálne, predpokladám, že viete, začali ho predávať do Malajzie. Takže materiálová recyklácia syntetických plastov je neudržateľné špirálové riešenie, jednoducho to je odkladanie Bruselu pre naše deti a našich vnúkov. Energetická recyklácia veľmi rýchlo, lebo dali mi len 40 minút času a to mi pán Svoboda povedal, že až 40 minút budete mať, takže mám len 40 minút. Všetko je relatívne. Koniec je taký istý, ale respektíve začiatok je taký istý, len končí to niekde inde, končí to kdesi pri spalovaní. Všimnite si, že tu sa vracia len časť energie, ale do materiálu nič. Čiže energetická recyklácia alebo spalovanie plastového odpadu je vlastne z pohľadu čerpania zdrojov horšie ako materiálová recyklácia, lebo tá aspoň čo si šetrí. V tomto prípade nešetrí nič, vracia časť energie, ale zďaleka to nie je toľko, ako vlastne vyčerpáme z tých prírodných zdrojov. Tá otázka? No, vraciame. Ale celé zle, lebo ak sú to syntetické plasty, tak tým spalovaním v tom optimálnom prípade, keď tá spalovňa beží v ideálnom režime, tak ide von len CO2 a voda. Aj to len v prípade, že tam dávame plasty, ktoré nemajú heteroatómy, čiže nesmie tam byť PVC a niečo, čo. No, vraciame, ale teda z pozitívneho hľadiska zase nič, takže nie je to tá klasická recyklácia. A tu je vlastne výsledok spalovania, je uvoľnené CO2, hovorím v tom najlepšom v prípade do pôdy nevraciame nič. Spalovanie syntetických plastov takisto nie je reálne trvalo udržateľné ekologické riešenie. Biologická recyklácia, musím byť rýchlo, lebo za chvíľku mi to začne zvoniť a zistím, že čo som chcel povedať, som nepovedal, takže veľmi rýchlo. Zase ten začiatok je rovnaký, ale ak je to biologicky rozložiteľný odpad, tak po fyzikálnej úprave to ide na biologický rozklad, čiže kompostovanie, bioplinky, aj k tomu si ešte povieme, lebo tiež je tu ako dilema, či bioplinka alebo kompost. Nebojte sa, aj k tomu sa dostanem, že čo je vlastne dobré. Čo je ale fakt, že toto, ak máme sa zatiaľ o kompostovaní, ak skompostujem biologicky rozložiteľný odpad, na ručky nepíšem, že plasty, ale všeobecne, tak návrat do prírody je možný, ide naspäť to, čo tam má ísť. K tomu sa ešte dostanem, že vlastne aké hodnoty do tej prírody vraciame. Takže áno, toto funguje.
Je to jediné trvalo udržateľné ekologické riešenie nie len pre plasty, ale vôbec pre biologicky rozložiteľný odpad. Ten najväčší recyklátor a najstarší recyklátor na svete, príroda to presne takto robí. Ak sa niekto chce filozoficky zamyslieť, že prečo musíme umierať a prečo všetko živé musí umrieť, presne preto, aby ten život bol udržateľný, aby sme nevyčerpali zdroje, aby sme vrátili nazad, naspäť, nech môže vznikať nový život, nová kvalita. Takže o tom to je. Vráťme sa k tom, čiže plne ekologické plasty, ktoré by mali byť vhodné pre tú biologickú recykláciu, nemôžu byť všetky plasty. Teraz poďme sa na to pozrieť z toho ekopohľadu, že aké by mali byť základné, čiže nutné predpoklady sú následovné. Mal by to byť hydrolyzovateľný základný polymérny reťazec. To znamená, že polyolefiny asi ťažko, to nepôjde. A ja to teraz spravím prefíkanie. Dalo by sa o tom povedať, že prečo, ktoré polyméry a tak ďalej, čiže zapamätajte si, čo sa chcete spýtať, na konci prednášky sa pýtajte, ale to už bude váš čas a nie môj, čiže už ma nebudú môcť obviniť, že som netiaľ prednášku. Čiže hydrolyzovateľný základný polymérny reťazec, prevažne sú to, aspoň aby som teda niečo povedal, polyestery, polyamidy a podobné polyméry. Aby to bolo ekologické, mali by byť tie plasty alebo vôbec polyméry z nefosílnych zdrojov, pretože viete, ak spálite kilo polyetylenu, tak ide do vzduchu CO2, ale keď spálím kilo treba z škrobu, tiež ide do vzduchu CO2. A teraz otázka, CO2 je skleníkový plyn, to znamená, že aj jedno je zlé, aj druhé je zlé, nie? Aj to je CO2, aj to je CO2. Nie je to tak, pretože ak spálite kilo ropy, alebo teda kilo fosílneho plastu, tak ide do vzduchu CO2, teda uhlík, ktorý bol doteraz milióny rokov pod zemou a bol tam schovaný a to CO2 tam nebolo z tohto uhlíka, teraz tam už je. Ak spálim ten škrob a chcem nový škrob, musím narazť rastlina a tak keď rastie, tak to CO2 spotrebuje. Čiže vtedy mám to CO2 v cykle, no je to síce ten istý oxid uhličitý, ale je uzavretý cykle, čiže nenarastá obsah CO2 vo vzduchu. Takže nefosílny uhlíkový zdroj. To isté platí pre biodegradáciu. To sú nutné vlastnosti. Vhodné vlastnosti, ktoré podporujú ten biologický rozklad, mali by mať tie polyméry nízky obsah kryštalickej fázy, lebo amorfné polyméry degradujú ľahšie. Aj keď toto nie je celkom pravda, ak vás to zaujíma, spýtajte sa vo vašom čase. Nízka teplota splovitého prechodu, čiže TG by malo byť pod teplotou, v ktorej sa tie polyméry majú rozkladať. Ak chcete vedieť prečo, spýtajte sa vo vašom čase. Hydrofilita povrchu, tam netreba asi veľa o tom rozprávať. Ak ten povrch nie je dobre zmáčateľný, tak to pôjde samozrejme pomalšie. Bez vody ten rozklad nepôjde. Mimochodom, voda je nevyhnutný prvok pre život. Nepatrí to do tejto prednášky, ale zamyslite sa nad tým, že prečo. Tak vás to zaujíma, môžeme podebatovať, možno, že aj v mojom čase cez prestávku, alebo počas obeda. Takéto polyméry môžeme získať dvojakým spôsobom. Buď ich môžeme priamo extrahovať z biomasy, to sú typické polyméry ako celulóza, bielkoviny typu kolagén, keratín a podobne, to sú prírodné polyméry, ktoré si vytvára sama príroda a napríklad bakteriálne polyestery, tzv. Polyhydroxyalkanoláty, ktoré sú na Zemi dlhšie ako my, pretože prvé živé organizmy, mikroorganizmy, ktoré začali fungovať na Zemi, si syntetizovali nejakým spôsobom zásobu energie a materiálu, tak ako si rastlinky robia škrob, aby semienko mohlo narásť, tak ako my, čo nie sme podvýživení a sme dobre živení, si vytvárame tuky na horšie časy, niekedy až zbytočne veľa. Alebo potom môžeme takéto polyméry vyrobiť syntézou zo surovín získaných z biomasy. To je typický príklad, s tým ste sa už asi stretli, čo stretujete všetci, lebo sem tam nejaká tá pehľačka sa objaví. Kyselina polymliečná, to je polymér, ktorý v prírode neexistuje, ale kyselina mliečna existuje a ak z kyseliny mliečnej syntetickými postupmi vyrobíme PLA, tak máme vlastne takisto ekologický polymér. Estery na báze kyseliny jantarovej, polybutylensukcinát, teraz moderné možnosti už počuli, PEF, IEF, polyetylen fumarát, čo by mal nahradiť PET vo výrobe fliaš. Tiež zaujímavý materiál, tiež sa o ňom môžeme potom pobaviť, teraz žiaľ nie na to času. Poďme si teraz povedať, že ako by mal vyzerať, alebo ako môže vyzerať taký životný cyklus takýchto ekologických plastov. Čiže musíme začať na začiatku vždy od Adama, to znamená tam, kde to celé vzniká.
Čiže povedali sme si, že sú to buď extrahované polymery z biomasy, alebo polymery vyrobené z monomérov alebo zo surovín z biomasy. Čiže tá biomasa niekde musí vzniknúť, čiže toto je ten základný, tá základná báza, základná surovina. Tá vzniká, to znamená rastlinky a tak ďalej. Všetko sú, v prvom rade sú to rastliny, ktoré dávajú všetku surovinu alebo všetok život na Zemi, pretože aj živočíchy mäsožravé môžu byť len vtedy, keď budú bylinožravé a bylinožravé budú len vtedy, keď budú rastliny. Takže bez pôdy sa bohužiaľ, či sa nám to páči alebo nie, nezaobídeme. Takže biomasa, ktorá vzniká, to sme sa učili už niekde na základnej škole, my starší, vy mladší možno, že neviem, jak sú teraz osnovy, ale čím ďalej, tým je to horšie v školstve a to viem, o čom hovorím. Čiže slnečná energia, UV žiarenie, CO2, voda, fotosyntéza. Samozrejme, to je veľmi jednoduchý princíp, ono tam trošku treba aj nejaké iné prvky, ako len vodu a oxid uhličitý, dusík, fosfor, draslík a tak ďalej. To je pôda, humus. A z toho vieme, z tej biomasy, ktorá tu narastie, vieme buď vyrobiť tie priamo extrahované polymery z biomasy, alebo tie, o ktorých som hovoril. Treba sa kyselina polymliečná, ona sa robí tak, že škrob sa fermentuje na kyselinu mliečnú, z tej sa robí kyselina polymliečná, máte taký istý polymer, ako keby ste ho syntetizovali z ropy. Čiže to je táto cesta. Či už to urobím tak, alebo tak, v finále je to isté, mám polymer, ktorý má nejaké vlastnosti. Vy ako spracovatelia, podaktori, tí, čo vyrábate mašiny na spracovanie, tak ide spracovanie polymerov na finálne výrobky, ktoré majú nejaký svoj životný cyklus a samozrejme, že skončia nakoniec ako odpad, s ktorým sa už nič nedá robiť. S tým rozdielom, že ak som tie syntetické mohol ako odpad len spáliť alebo na skládku, ak teda sme si povedali, že to za chrbát zhodenie nie je to pravé orechové, v tomto prípade môže ísť ten odpad do biologicky rozložiteľného odpadu, čo už v našich zemepisných šírkach a v našich krajinách máme zavedené. Už sú hnedé koše, kontajnery, kde sa vyhadzuje kuchynský odpad a podobne. A pre bežného sériového človeka v meste, v aglomerácii to končí tým hnedým kontajnerom a ak sa niekto chce zamyslieť, čo je potom ďalej, no tak potom ďalej, pokiaľ nechceme byť neekologickí, tak máme dve možnosti, buď aerobný rozpad, to znamená kompostovanie pôda a podobne, čiže ten odpad by mal ísť do kompostu. Druhá možnosť, a tam teda vznikne oxid uhličitý a humus, plus teda obohatený uhlík, tiež k tomu ešte niečo poviem aj v rámci môjho času. Alebo druhá možnosť je anaerobný rozpad, to sú tie bioplynové stanice a tuto je teraz asi čas na to, aby sme vysvetlili, lebo stadiaľ teda vzniká buď bioplyn, dnes sa všetci snažia viesť ten proces tak, aby ten bioplyn bol čistý metán, kvôli tomu teda, že je použiteľný rovno v energetike a plus digestant. A teraz je otázka, a teda neviem ako v Čechách, ale na Slovensku je teraz na ministerstve životného prostredia veľký boj, že či ideme vraziť peniaze do kompostárny alebo do biopliniek. A je obrovská lobby, že nie je kompostárne hlúposť bioplinky, lebo že v kompostárniach sa všetko konvertuje len na niečo, čo má zvýšený obsah uhlíka a nie je tam dusík a rastliny potrebujú dusík. A bioplinky sú tie správne, pretože tie majú zvýšený obsah dusíka. Počujte, toto je taký podvod, že pretože mám predsa ten istý zdroj odpadu, len raz ho spracujem tak a raz tak. Ak zoberiem kilo odpadu stadiaľto a to kilo odpadu obsahuje 10 dekov dusíka, tak nemôže mať zrazu túto 200 gramov dusíka a tu nič dusíka, prečo toto nefunguje. Finta je len v tom, že toto naozaj má väčšiu koncentráciu dusíka. Viete prečo? Lebo všetok uhlík sa konvertoval na metán a spálili sme ho. Ale celkový obsah dusíka z toho kila odpadu je rovnaký. Čiže z tohto pohľadu, koľko dusíka vrátim do prírody, je úplne jedno, či to urobím cez digestát alebo cez kompostovanie. Je to úplne jedno. S tým rozdielom, že tuto CO2 ide do vzduchu, čo je v poriadku, lebo je to obnoviteľné CO2 a tuto ten metán ešte využijem na výrobu energie. Čiže toto vyzerá byť ekonomicky výhodnejšie, ešte raz ekonomicky výhodnejšie, nič nehovorím o ekológii. A toto vyzerá byť, že to je len taký nejaký materiál, ktorý ani nemá dosť živý, len takto, kde si musím vyhodiť a aj tak mi ide k ničomu, lebo však to je len taký nejaký odpad. Na čo sa sťažujú poľnohospodári?
že je sucho, že sú prívalové dažde a že tie sú na nič, lebo tá pôda to nestihne zobrať do seba, že to stečie do kanála. Prečo to tá pôda nedokáže zobrať do seba? Čo myslíte? Prosím? No ale prečo kvôli hnojivám? No, ono to tak celkom nie je. To je len sekundárny efekt. Primárny efekt je taký, mali naši prastarí rodičia nejaké bioplynové stanice? Kam dávali to, čo nepoužili? Mali nejaké kukavozy a zvážal sa nejaký odpad po dedinách? Veď to nikto netušil, že také niečo by mohlo niekedy existovať. Čo bolo za humnom? Hnoj, na ktorý sa vyhodilo všetko, čo s prepáčením už ani pes nezožral, hej? A to, čo tam vykvasilo, vyhnilo, išlo na pole. A vtedy neboli takéto problémy. Preto, lebo do pôdy sme vracali humus vážený. Nám klesá humusová vrstva. To, že umelé hnojiva, to nie je prúser toho, že sme si pôdy zasolili. Dnes to už nie je problém urobiť analýzy a povedať, presne takéto zloženie prvkov tam môže ísť a bude všetko v poriadku, však tak fungujú hydropónie. Ale prúser umelých hnojív je sekundárny v tom, čo si nikto nechce uvedomiť, že my sme neobnovovali humus. A preto tá voda teraz tečie do kanálu. To znamená, že je scestné povedať, že len bioplynky a kompost nepotrebujeme, lebo tam nie je dosť iných prvkov. My ho potrebujeme obnovovať ten humus. Takže čo teraz? Nie bioplynky, ale kompost? Viete, každý extrém je zlý. Čiže niekto by si mal sadnúť na zadok k počítaču a spočítať, aký je optimálny pomer tohto tu a tohto tu, aby to mohlo ísť naspäť. A prípadne ešte logistické sklady, kvôli tým automobilkám. No ideálne je to zmiešať v nejakom optimálnom pomere, to znamená digestát, zmiešať s kompostom, nechať tomu možno ešte nejaký mesiac, 2-3, nech to dozrie a naspäť do prírody. A toto už vyzerá ako cyklus, dokonca uzavretý. Aj v súlade s prírodou, čiže s tým, čo tu už niekoľko rokov. A to je ale možné len pre plasty, ktoré sú 100% biodegradovateľné a sú 100% z obnoviteľných zdrojov, aby tento oxid uhličitý nebol fosilný, aby sa znovu obnovil cez biomasu, aby sa neakumulovalo CO2 do vzduchu. Takže, dostaneme sa konečne k tomu, čo vidíte, už máme 8 minút. Požiadavky na moderný ekologický plast, trošku to zhrniem, 100% biobased, čiže 100% z obnoviteľných zdrojov, aby po rozklade, lebo aj tá biodegradácia produkuje CO2, to je to isté, čiže ak budem mať plast, ktorý je biodegradovateľný, lebo potom sa kedy volalo, dajte nám biodegradovateľné plasty, aby to všetko zmizlo, aby som to mohol hodiť do rieky, do oceánu a tam sa to samo rozloží, celé zle, túto filozofiu rýchlo treba zahodiť si preč. Čiže mal by byť biobased, mal by byť 100% kompostovateľný. Len taká drobnosť ešte tam chýba, on by mal mať aj nejaké vlastnosti. Hej. Žiaľ, dodnes, alebo donedávna, napísané tam súčasne, všetky tieto tri podmienky nesplňuje žiadny z dostupných bioplastov na trhu. Kúpte si preláčku a spravte s nej niečo, ona je biobased, tvrdia, že je biodegradovateľná, kompostárne ju nechce, lebo sa nerozkladá, produkuje mikroplasty. Prečo? Po vašom čase môžem odpovedať. A vyrobte z toho pohárik a nalejte do tej pelačky horúcu vodu, skúste si v tom urobiť čaj a kávu. Soudruzi Zender niekde udelali chybu. Máme pelišky v priamom prenose. Takže kombinácia tohto tu. Bude to 100% biobased, ale sa to nerozkladá, braskem, polyetylen, polypropylen. To je bioplast. To je vyrobené zo škrobu. Ale nikdy sa to nerozloží biologicky. Nič nevrátite do pôdy. Alebo sa to rozkladá, také treba od BASF, PBAT a podobné materiály EcoBio, tie sa rozložia. Až na to, že sú z ropy a produkujú oxid uhličitý, radšej keby sa nerozkladali z tohto pohľadu. Alebo je to aj, zoberte si škrob, termoplastický škrob je čisto biobased, pekne sa rozkladá, akorát, že keď z toho vyrobíte tašku, tak nesmiete ísť nakupovať, keď prší. Lebo sa to rozpustí vo vode. Ako z toho von? No, jediné riešenie je vývoj tzv. Hybridných biobased polymérnych materiálov, ktoré budú kombinovať to, že sú full biobased, že sú úplne biodegradovateľné a nejakým spôsobom nastavíme vlastnosti, tak aby sme ich vedeli aj na niečo používať.
Tých materiálov je pomerne vývojových rôznych, a teraz príjem k tomu, čo vidíte, aký som dobrý k tej prírode a matošský sám k sebe. Ja som si nechal už len 6 minút na propagáciu vlastných vecí. Takže, ale za to vám mám tu aj nejaké výrobky, nechám vám ich kolovať, keď mi ich vrátite, budem rád samozrejme. My sme vyvinuli materiál, ktorý sme si ochránili pod ochrannou známkou Nonoylen. Prečo Nonoylen? Lebo sme si povedali, že tam to nejak zakodujeme to, že sme ekologicky bez oil, ropy and environmental. Čiže keby niekto chcel vedieť, prečo Nonoylen, tak takto. O čo ide? Je to hybridný bioplast, ktorý sme vyvinuli. Na začiatku sme do toho pchali prsty na STUčke a spolu s Akadémiou vied a neskôr teda firma Panara v Nitre. Ide o reaktívne spracovanie viacerých biopolymerov a bio-based aditív. Je naozaj 100% z obnoviteľných zdrojov, je 100% kompostovateľný v industrial komposte, čiže priemyselnom komposte, ale tomu tiež sa môžeme o tom porozprávať v súčasnosti. Behom posledných 3 mesiacov sa totálne zmenil trh v oblasti bioplastov, ale rovno totálne. Ak ešte v decembri niekto po nás chcel Nonoylen, ktorý stačí, aby bol v priemyselnom komposte rozložiteľný, dnes reálne tu nikto nechce. Nikto. Komplet domáci kompost. Musíte mať certifikovaný domáci kompost. Ak niekto spracovávate industriál kompostovateľné plasty, tak behom niekoľkých možno mesiacov nebude o to záujem. To vám hovorím, aká je odozva a požiadavky na svetových trhoch, nie len na Slovensku. Užitkové vlastnosti má nastaviteľné v širokom rozsahu, vie mať vysokú pevnosť, vysokú huževnatosť, tvarovstalosť, viac ako 100 stupňov, to sú tie pelišky, čiže môžete do tých našich pohárov naliať aj horúcu vodu. Vieme nastaviť výborné bariérové vlastnosti, čo napríklad kyselina polymliečna nemá. Ukážem to pár grafov. Špeciálne zmesi sú dokonca, to bude provzorka, ktorú vám dám kolovať, a to sa mi obyčajne nevráti, to mi vždy ukradnú. Tak som teraz urobím test, že v Bangkoku mi to ukradnú, všetky vzorky sa mi vrátili, len toto nie, tak dúfam, že teraz ukážeme, že ale keď si to necháte, ja mám dosť, ešte nebojte sa. Čo myslíte, čo držím v ruke? Môžete si ponaťahovať pokojne? Gumu. Ale ono je to termoplast, bio-based, biodegradovateľný. Čiže to je asi prvý, ktorý má, dajte potom prosím niekde dozadu, keď mi to vrátite, potom aj neskôr cez obed nevadí. Môžete si ponaťahovať. Prvý elastomer, ktorý je čisto bio-based, nie je to vulkanizované, je to recyklovateľné, takže myslím si, že toto je dosť prelomová vec. Biokompatibilné kompozície pre tkanivové inžinierstvo aj také robíme. Zaujímavá vec je materiálovo recyklovateľný. Máme vyskúšané na strekovni 3 cykly po sebe, jedna k jednej, a bolo to ešte stále také, že to bolo použiteľné. Čiže nejdeme brať prácu recyklátorov. Teraz to príde, že čo vlastne som si sem doniesol. Čiže vieme, čo z toho vieme robiť. Pre vás možno nie až tak veľmi zaujímavé, teraz idem sem, aby nepovedali, že máte protekciu. Napríklad fólie, ktoré sú podobné ako polyetylen. Toto sú fotky už z reálnej výroby. Strekované výrobky. Ich tu mám niekoľko, tak pošlem kolovať aspoň niektoré. Zase idem sem, aby nebolo povedané, že som len pravičiar a stredný prúd, takže idem aj vľavo. Tam je to od vymyslu sveta, samozrejme, že čo si, akú formu urobíte, takú máte. A aby som vám vedel demonštrovať tú flexibilitu nielen na tých vláknach, tak my sme si ako demonstračne, nie je tu zrovna najkrajšie vystrekli, toto určite všetci poznáte, vrchnáčiky, tak skúste stlačiť tento a skúste stlačiť tento, že naozaj tá flexibilita môže byť. Tu sú tri rôzne tvrdosti náročky, to nedám, že jeden tam, jeden sem, ale dám ich všetky 3 pokope, ako ste si to vedeli. Dám to teraz sem, dobre. Nech sa páči. Thermoforming blistering, to znamená, že aj tí, čo sa venujú thermoformingu, takisto toto je vyrobené z Nonoylenu, rozložiteľné, normálne thermoformingovým systémom. Je tam blisterite a
táto fotka je o tom, vidíte, nie je krásny, transparentný ten plast, ale je vidieť, že je tam zabalené. Toto je full eco riešenie okrem týchto štetín, pretože ručka je z nonylenu, papier je ekologický a ten blister je z nonylenu. A táto kefka tiež je, síce nemá vlákna ešte urobené z nonylenu, ale ručka je z nonylenu a je to rozložiteľné. To sme boli rovno vo Švajčiarsku a teraz už sme tak, že ideme tento rok, pravdepodobne sa nám podarí dovyvinúť aj tie štetiny, takže by to malo byť kompletne hotové. Aby ste nám verili, že aj vláknenka vieme robiť, tak vám chatuku pošlem. Úpravu papiera vieme robiť, to znamená, že tie papierové poháriky, ktoré majú na sebe polyetylen, v niektorých krajinách už je povinnosťou napísať na ten papierový pohár, že tento produkt obsahuje plast. Lebo je to veľká téma momentálne, čo s papierom, papierenský priemysel má výnimku, že môže používať polyetylén na tú bariérovú úpravu papiera voči vlhkosti. My tam vieme dať nonylén, áno, nebude to recyklovateľné v papierniach, nebude to recyklovateľné v plastárenskom priemysle, ale bude to kompostovateľné. Čiže tým pádom to môže ísť do kompostu. Vytlačacie, vstrkovacie vyfukovanie, to je zase niečo, čo možno niektorí poznáte, aj strekovači. Toto je flaštička, tiež si ju môžete stlačiť, je taká tiež poddajná, idem teraz sem. Toto je vytlačacie vyfukovanie, aj toto je vytlačacie vyfukovanie a vám tam streko vyfukovanie. Čiže tiež je to vyrobený nonylén. Pozor, nie je to jeden materiál. Samozrejme, že tých nonylénov máme x rôznych kompozícií. Možno také zaujímavé. Viete, čo je toto? Tam sa to nevidíte, až ako to po vás príde snad. Nie je to korok, teraz je dosť veľký hýb, sa vraciame ku konope. Nemyslím teraz ako k technickému konope, tak. A vlastne to všetko, čo je z toho je využiteľné a čo nie je využiteľné, volá sa to pazdierie, to je odpad. A ono sa polisuje s polyetylénom na takéto nejaké dosky a hrubšie rôzne stavebné prvky. Keď tam dáte nonylén, tak potom, keď to skončí, kde si na smetisku dejí, tak je to rozložiteľné, čiže môžete si pozrieť, toto je v laboratórnom meradle vylisované pazdierie s našim bioplastom. Vy ste mi pridali, že? Ďakujem. 3D filamenty, to znamená, že vieme robiť aj 3D tlač. Pán Doleček, možno niektorí poznáte, a firma Filamentum už predáva niečo také. A toto mi prosím naozaj vráte, ak si niečo z toho naozaj chcete nechať, a predpokladám, že nie, a toto mi vráte, lebo tu mám len jeden kus. Toto vajíčko šrobovateľné je vytlačené z monoilénu, čiže aby ste videli, že aj takéto veci sa z monoilénu dajú tlačiť. Čiže tí, čo sú fanúšikovia pre 3D tlač, tak aj takéto. Monofily vlákna, netkané textílie, netkanú tu nemám ani jednu, to som si nejak tak zabudol zobrať, ale aby ste verili, že toto tu nie je fotomontáž, tak teraz idem zase sem. Tuto je taký odstrihnutý kúsok z vlákneného monoilénu, takže tam máme spoluprácu s firmou Fibrofil, čo poznáte na Slovensku, to nie je malá firma, ale vieme robiť trebárs špagáty, toto vám tiež pošlem, tiež to môžete pozrieť, to je trošku inou technológiou urobené, a tiež je to nonylén, ako hodiace šnúry napríklad na pestovanie paradajok a podobne, čiže naozaj to spektrum aplikačné je pomerne široké. A no môžete si navymýšľať ešte toho všeličoho hodne. Poďme teraz trošku, a už budem naozaj rýchly. Korálky som rozdal, takže teraz už ma nebudú počúvať a budú si obzerať, dúfam. Trošku poďme teda do tej technickej roviny, že toto bolo také promo alebo skôr ukážka, že čo vlastne sa dá z toho novému robiť, lebo ono je to multikomponentná zmes a vlastne tým zložením a technológiou výroby vieme modifikovať. Pevnosť ťahu. Mám tu zo pár obrázkov, aby ste mali predstavu, kde sa asi pohybujeme. Toto je kyselina polyvinečná, dnes asi možno ako štandard v oblasti bioplastov. Inak medzi nami nie je to oficiálne, ale teda máme trošku kontakty aj do tej legislatívnej roviny v rámci Európy. PLAčka, ak nedostanú ľudia rozum, tak bude mať veľký problém, pretože v Belgicku už chystajú zákon, že uvalia daň na výrobky z čistej PLA,
A keď vám poviem koľko, má niekto predstavu, čo stojí kilo PLAčky dnes? Spracováva niekto? Cez COVID to išlo strašne hore, teraz sa to trošku vrátilo, je tu kde si na úrovni do 3 eur. Belgičania chcú uvaliť daň 2 eur na kilo PLA. To tam konec. Ale je to v súčasnosti benchmark, to sú sterkovacie typy LDP a polypropylenu. To I znamená industrial kompost, čiže priemyselné kompostovateľné, H znamená, že je to rozložiteľné aj v domácom komposte. Aký je v tom rozdiel? Vo vašom čase vysvetlím. Pravda je, že PLAčka má podstatne vyššiu pevnosť ako naše zmluveny, ale aj podstatne vyššiu pevnosť ako treba niektoré polyolefíny. My sa pohybujeme niekde medzi. Otázka je, či na všetky výrobky potrebujeme mať pevnosť 60 hekapaskalov, no nepotrebujem, na mnohé nepotrebujem. Na niektoré samozrejme áno, ale nie na všetky. Čo je na tomto dôležité je, že vieme nastaviť tie vlastnosti v nejakom rozpätí. Modul v pohybe je veľmi dôležitá vec, to znamená, ten reprezentuje flexibilitu. Vidíte, že tá PLAčka je naozaj hodne vysoko, to znamená, ona je síce pevná, ale krehká. Aj taký nonylon vieme vyrobiť, ale aj takýto vieme vyrobiť. Kde sa pohybuje, kde sú pomaly na úrovni LDP. To sú tie vrtnačky, čo som vám dal kolovať, že naozaj vieme vyrobiť aj niečo také. Pozerám, že tam mám chybu teraz, lebo predsa LDPčko nie je kompostovateľné, tam malo byť no. Soudruží Zender niekde udelali chybu, tentokrát ze Slovenska. Razová uževnatosť je dôležitá vlastnosť, najmä teda pre výrobky, ktoré môžu padnúť a podobne, aby sa nerozbili. Polymliečna veľmi zlé, oveľa teda nižšie ako polyolefíny. Áno, aj my máme výrobky, ktoré sú relatívne nízko s tou razovkou, ale keď chceme, tak to vieme urobiť lepšie ako polyolefíny. Čiže naozaj aj tá razová uživnatosť môže byť lepšie. HDT to je parameter, ktorý hovorí o pri ktorej ešte drží ten výrobok tvar pri nejakom zaťažení. Sme dokonca lepšie ako polypropylen. Sme dnes okolo 100 stupňov. Nemáme problém aj cez 100 stupňov, čo PLAčka nevydrží. To je tá horúca voda a to zbortenie tvaru. Dôležité pre potravinársky priemysel sú bariérové vlastnosti, pre ilustráciu odolnosť voči priepustnosti plynov a pár, čím vyššie číslo, tým horšie. To je vlastne gram vodnej pary cez meter štvorcový plochy za 24 hodín. Pozrite, PLAčka má 49. Polyetylen okolo 20, polypropylen okolo 10, my sme si na úrovni pod 5. Čiže vieme urobiť veľmi dobré bariérové vlastnosti. Posledný obrázok je biodegradovateľnosť. Tento graf sme si nevymysleli, to je graf z TUV Austria, kde nám beží testovanie kvôli certifikácii. Toto tu hore je celulóza, toto tu je nonylén. Po 130 dňoch sme na úrovni celulózy, kde ona už zastala, aby sme ešte išli kúsok hore. Mám ešte 25 sekúnd, to mi akorát stačí na to, aby som vám veľmi pekne poďakoval za pozornosť a som rád, že som tu mohol byť. Ak máte ešte nejaké otázky, nech sa páči a zostanem ešte do konca, samozrejme, prípadne po skončení programu, ak niekto bude mať záujem, nech sa páči a poprosím, keby ste mi mohli vrátiť. Ďakujem veľmi pekne. Otázky by byly, jak oddělit biobased plasty od konvenčních termoplastů při standardní recyklaci? No, áno, tuto treba povedať, že napriek tomu, že v technickej rovine vývoja materiálov sme už hodne ďaleko, tuto pokrývkávame, tam je to veľký problém, tu máme ešte veľkú medzeru v labelingu, označovaní. Je neuveriteľný, a teraz rozmýšľam, je vás tu hodne a sú to aj dámy, či to mám povedať tak, jak to cítim. Dobre, poviem to, je v tom riadny bordel. V legislatíve máme normy, máte certifikované materiály, kde máte štempel, rozložiteľné, dajte to do kompostárne, oni vás vyženú stať a preč. Toto je neporiadok. V označovaní každý certifikačný orgán má niečo iné, čiže naozaj dnes je to veľmi veľký problém. Nejde to, bežný človek to neoddelí, však keď máte tie výrobky v ruke, tak vidíte, že to nie je také jednoduché. Keby som vám nepovedal, že je to nonylén, tak nepoviete, že to je niečo neštandardné.
Takže áno, v súčasnosti sa treba zameriavať viac možno na tie closed loop systémy, kde máte pod kontrolou celý životný cyklus, ale to by bolo zase o inej hodinovej prednáške tieto veci. Takže aj my sa viac zameriavame na tie closed loop systémy, uzavreté systémy, aby sme to mali pod kontrolou. Bude to treba ešte vybužovať. Tak ako bola, kedy plasty sa neseparovali, tak sa neseparovali ani bio. Aj keď dnes, teda ešte jednu vetu, aby som teda nekradol váš čas zase ja, aj keď treba povedať, ak už máme hnedé kontajnery, tak stačí na tie výrobky dať značku toto, hoďte do hnedého kontajnera. Treba k tomu dobudovať ešte legislatívu, samozrejme. Výborný. Jak dlouhá je doba rozkladu? 130 dní? Áno, toto je ale 130 dní, ale to je v domácom komposte, čiže to je pri 28 stupňoch Celzia. To nie je industrial kompost, kde v kompostárniach máte 70. Keď tuto ide za 130, tak tam to máte. My sme testovali niečo v Holandsku, niečo v Nemecku, v Darmstadte. Tam nám dali, že 6-týždňový test biodegradovateľnosti a po 2 to skončili, lebo už tam nič nenašli. Čiže tieto kompost receptúry sa po 2 týždňoch... Takže domácí kompost. Toto je domácí. Ano. Pak tady máme takovou noticku. Ropa i zemní plyn jsou obnovitelné zdroje. Tedy pokud vyloženě nespěchá. Informace pro vás. Áno, aj vy ste na začiatku povedali, že dovie, dokedy budeme mať ešte ropu. Sú obnoviteľné, cyklus obnovy je niekoľko miliónov rokov a ak sa niekto bojí, že z čoho budeme vyrábať tovary, ak tu ropa nebude, nebojte sa to nás trápiť, už nebude, pretože ak minieme všetku ropu a zemný plyn, ktorý máme tým spôsobom, ako ich miniame teraz, tak tu už život nebude. A nebojme sa o našu planetu, nepotrebujeme ju zachraňovať, ona si s nami poradí. Je to tak. Poděkování za vaši tlačlužnou činnost a dotaz, jak se pohybuje nákladovost nylonu proti standardnímu řešení. Veľmi dobrá otázka. Bioplasty neboli lacné, nie sú lacné, nebudú lacnejšie ako štandardné plasty z princípu. Z technologického dôvodu nikdy nebudú lacnejšie. Poviem to všeobecne, bioplasty sa pohybujú kdesi od tých najlacnejších v úvodzovkách fejkových, pretože sú syntetické, to znamená, že nie sú to tie úplne ekoriešenia, kdesi od tých 3 € až po cenovú hladinu niekde okolo 20 €, hovorím o kilovej cene. My sa pohybujeme niekde v strede okolo 10 € za kilo. S tým, a to som ešte zabudol povedať, oni sú tie nové produkty sú reusable, to znamená, že nie sú to jednorazovky, ak to nechcete mať ako jednorazovky, dá sa to používať 100, 200, 300, 500 krát, čiže v tej chvíli, keď dáte do hotela poháriky z monolenu a nie z bežného plastu, jednorazového, tak stačí vycvičiť tie chyžné, že to majú dať do umývačky riadu a môžete ho zhygienizovať 300 stupňov a funguje ďalej. A v tej chvíli vám tá cena ide dole, pretože vy máte síce pohárik za euro a ten tenký je za 20 centov, ale ten po jednom použití zahodíte a tento keď použijem 100 krát, tak vlastne stojí to jedno použitie 1 cent. Čiže tam treba pozerať na to takto, ale áno, je to drahšie, určite. Jo, jinak samozřejmě máme domluvený, že účastníci konference mají velkou slevu. Samozrejme. Ja mám k tomu, ešte mám jednu vetu k tomu. Je to ekologické riešenie, ktoré vedie k dlhodobému. Takto, nechcem povedať, že recykláciu nerobme. Recyklácia je niečo ako demokracia. Je to úplne na figu riešenia, ale lepšie nemáme. Čiže áno, momentálne naozaj zbierajme, separujme, recyklujme, len tieto riešenia sú niečo, čo musíme naštartovať teraz do budúcnosti, aby tie problémy potom neboli. A ja k tým cenám ešte, aby som odpočil, ja mám k tomu taký bonmot, že máme len dve možnosti. Buď za lacné peniaze umrieme, alebo za drahé prežijeme, takže môžeme si vybrať. To v České republice teďka rezonuje. Did you find in processing viscosity variation behavior due to EM screw barrel residence time? Processing properties, yeah? Questions about the processing properties. I don't have it properly. I'm thinking that the best will be if the guy which sent this question will be speaking directly with Mr. Alexei, because we have no time and sorry, we have to continue. Only one sentence. Thank you for questions, but please directly with Mr. Viscosity is also adjustable. It's not so big problem. It's possible to adjust the properties, and also the non-metal materials are relatively sensitive from this view to temperature. That means by varying of temperature of nozzles, you can set up the viscosity.
OK. Děkujeme panu Aleximu. Já myslím, že teď budeme všichni odjíždět optimisticky naladění, že máme budoucnost. V pohodě. Otázka zní, kdy budeme mít technický pas? Je to, viete, doteraz sme nemali žiadne, teraz máme tieto. My nemôžeme chcieť urobiť za jeden deň to, čo sme tu 100 rokov kazili. Takže ja si myslím, že postupne tie veci pôjdu. Niektoré tie vlastnosti už začínajú byť zaujímavé. Teraz napríklad robíme na receptúre pre kompozity so sklenenými vláknami. To už sa začne blížiť. Tak, každopádně my opravdu musíme pokračovat, abychom aspoň trochu dodrželi harmonogram, takže poprosím pana Subu.